Milý divák pri monitore, vítame vás pri zázname z mladého, ale už vitálneho športu, ktorý sa začal šíriť po slovenských uliciach a grúňoch. Dnes budete svedkom historicky prvých majstrovstiev Slovenska vo vybíjanej mobilov. Vypredané stredisko kultúry nám už vrie nedočkavosťou, aby sa mohlo pozrieť na tento vrcholový šport. Dajme ale priestor organizátorovi, nech vieme, ako vôbec nápad na mobilnú vybíjanú vznikol. Táto myšlienka nás napadla tak spoločne, sedeli sme za stolom a rozmýšľali nad tým, že čo tým deťom vlastne ponúkneme. Skúšali sme aj to striekanie, aj ten hip-hop a už to nikto nerobí, už to nikoho nebaví. A všade vidíme tie decka s tými mobilnými telefónmi, tak sme sa rozhodli, že skúšime urobiť vybíjanú v telefónoch. No. Posledne sme si začali všímať, že to zaujíma aj starších. Že neverte ľuďom s úzami. V skutočnosti majú tieto majstrovstvá jediný účel. Otestovať asi najväčšiu slabinu súčasných smartfónov, ich batériu. Čo mobil vybíja najviac? Toč najdôležitejšia otázka dnešného zápolenia. Chcem vidieť čistú afer hru. Súťažiaci dostali tri rovnaké smartfóny, všetky splne nabitou batériou. Víťazom sa stane ten, kto najlepšie ukáže požierače batérie a teda mobil vybije ako prvý. Pozvedujte svojich finalistov! Hneď od začiatku sa vedenia ujíma Peter číslo 1. Jeho taktika je jednoduchá, všetko stavia na to, že najviac sa mobil vybíja, keď sa na ňom hrá graficky náročná hra. Telefón nabíjam aj 10 krát do týždňa, niekedy 2 krát denne, pretože sa mi veľmi rýchlo vybíja. Vždycky, keď to najviac potrebujem, niečo pozrieť na internete, tak vtedy sa mi vybije telefón. Slečna Ivana zvolila iný spôsob vybíjania. Tak určite chcem vyhrať, takže pozapínam všetko, čo sa dá. Určite Wi-Fi, Bluetooth, NFC, všetky hry, ktoré sa tam budú dať spustiť. Aktivujem si YouTube a videá a budem pozerať, takže... Ivana hneď ale ukazuje aj svoju zákernejšiu stranu. Mobil sa totiž snaží nielen vybiť, ale zároveň rozrušiť pozornosť svojich protivníkov a zjavne na to nasadzuje najťažší kaliber. A na hry stavia aj Peter číslo 2. Je to nedostatok fantázie, alebo dokonalý krycí manéver pre niečo väčšie? Dnes budem hrať tie hry, lebo si myslím, že najviac vybíjajú tú baterku, taktiež budem pozerať nejaké videá, streamovať z internetu. A okrem toho chcem mať zapnuté čo najviac aplikácií, pokiaľ sa dá. Napätie v sále stúpa, sústredenie je neznesiteľné, diváci skoro nedýchajú. Tak si skočíme v čase do momentu, keď sa začalo ukazovať, ako jednotlivé taktiky fungujú. Za prvé, hry sa ukazujú ako najväčší vrah batérie. Ani video, ani web, alebo čokoľvek iné na hry zďaleka nestíha. Za druhé, ak chcete vedieť, kadiaľ z vášho mobilu uniká najviac energie, tak si pozrite v telefónoch s Androidom nastavenia záložka batérie. Tam objavíte, čo máte spustené na pozadí a čo cucá energiu, aj keď to vôbec nevyužívate. A za tretie, to uvidíme, keď sa pozrieme bližšie na Petrovú taktiku. Ten hrá Angry Birds. Zdanlivo nenáročnú hru, no len zdanlivo. Angry Birds totiž bráni, ako mnohé iné hry, aby mobil prešiel do režimu spánku. A energia vášho mobilu so spustenými Angry Birds krváca až 2,8 krát rýchlejšie ako v normálnom stave. A ešte jeden zaujímavý fakt. Angry Birds len tretinu skonzumovanej energie použije na samotnú hru, zvyšných skoro 70% energie míňa na to, aby hra sledovala vaše správanie, uploadovala informácie a sťahovala reklamy. Hold, cena za to, že je hra zadarmo. Petrovi sa ale málilo a tak pristúpil ešte k radikálnejšiemu kroku. Objavil a stiahol si aplikáciu, ktorá je určená na rýchle vybitie telefónu. Zapne vibrovanie, Wi-Fi, naplno zapojí do práce procesor, nastaví jazd na maximum, hľadá neustále GPS, blíka bleskom na mobile a v kuse sa pripája na Bluetooth. V preklade, toto je zoznam najväčších žrutov batérie. Ak si chcete uchovať batériu čo najdlhšie, dávajte si na nich pozor, cíciakov jedných. Vážení diváci, 2 hodiny 20 minút, blížime sa do finále. O pár chvíľ neskôr to už Ivana nevydrží a vzdáva sa súboja. Ostávajú nám už teda len dvaja vybíjači. Podarí sa Petrovi poraziť Petra, aj napriek Petrovmu podvodu, alebo Peter nabije Petra, bude to Peter alebo Peter? Veľké finále sa blíži a Peter nenecháva nič na náhodu a kliká ako o dušu. Ale aj Petrovi sa objavujú kvapky potu, telefón je už prehriatý natoľko, že pomaly začíname súťažiť vo varení hardvéru. No ale Peter zúrivo pridáva. Peter, dav besne, vstáva a skanduje. Peter sa snaží z posledných síl. Yes, vybitá. Tak nakoniec to vyhral Peter. Neuveriteľný výkon. A mobil skapal za 3 hodinky.
To nie je vina HTC One. V jeho triede podobnú dobu, plus minus hodinu, vydržia aj ostatné telefóny. Kapacita batérií sa síce oproti tehlám spred 10 rokov zdvojnásobila, ale na nové funkcie to teda nestačí. Ak sa s tým nechcete zmieriť, máte v podstate len pár možností. Jednou je vybrať si mobil, na ktorého batérií výrobca nešetril. Druhou je dokúpiť si náhradné zdroje energie, ktoré sa dnes už šijú napríklad aj do ruksakov. Na do tretice, čo môžete spraviť hneď, je stiahnuť si aplikáciu, ktorá dáva pozor na iné aplikácie vo vašom mobile, aby nežrali primnoho. Zoznam otestovaných a odporúčaných ochrancov batérie nájdete dole pod videom. Petrovi gratulujeme a Petrovi ďakujeme za účasť. Dovidenia. Ahoj, volám sa Paťa a som Autoguru. Ak potrebujete poradiť, ktoré mobily majú najlepšiu batériu, alebo zistiť, ako najlepšie ušetriť batériu na tom vašom, zajdite do Auto predajne. Ja alebo moji kolegovia vám radi bezplatne poradíme, a to aj keď nie ste zákazníkom Auto.